Vítajte pri našom novom Vizio projekte videoreferencií, ktoré sme si vymysleli práve pre vás, aby ste si ešte viac užili naše služby a taktiež, aby ste sa dozvedeli viac o tom, do čoho investujete. Poďme si spoločne pozrieť náš nový projekt v obci Rozhanovce. Náš klient si vyžiadal výrobu samonosnej brány s automatizáciou, dvojkrydlovej brány bez automatického otvárania, vstupnej brány pre chodcov, plotových delcov a taktiež krytu pre elektrickú skrinku. Začal by som práve s týmito elegantnými dvierkami, ktoré slúžia ako kryt pre elektrickú alebo plynovú skrinku. Čo sa týka samotného otvárania, je dôležité vedieť, že plynové alebo teda elektrické skrinky musia byť stále dostupné pre plynárov, elektrikárov. To znamená, že vyhotovenie v tomto prípade je na magnet. V prípade požiadavky zákazníka je možné to vytvoriť aj na uzamykanie elektrikárskym kľúčom. Avšak vo veľkej väčšine to robíme naozaj s týmto magnetom, keď je to úplne jednoduché. Súčasťou celkovej realizácie je aj táto bránička pre peších. To znamená, že máme tu stavanú poštovú schránku. Z vonkajšej strany môžete vidieť vhod, kadiaľ poštárka vhadzuje poštu. Taktiež sú to bočné krycie lišty, ktoré majú okrem vizuálneho hľadiska aj bezpečnostné hľadisko. Ako kovanie je tu zvolená nerezová kľučka. Z vnútornej strany môžete vidieť práve vyhotovenie schránky, odkiaľ si teda poštu vyberiete. Plynule môžeme prejsť k tejto dvojkrydlovej bráne, ktorá, ako som už spomínal, je bez elektrického pohonu a teda nie je možné ju automaticky otvárať. Avšak my aj na takéto brány robíme prípravu, ak by si naši klienti časom rozmysleli a chceli tieto brány otvárať práve elektrickým pohonom. To znamená, že je to pripravené na montáž. V tomto prípade však montujeme na tieto dvojkrydlové brány kľúčku, zámok, to znamená, že toto jedno krídlo je bez problémov otvárateľné, je možné ho využívať ako bráničku, je možné ho zamknúť. Druhá časť je pevne zarigľovaná, opäť tiež je možné ju uzamknúť či už visiacím zámkom alebo čímkoľvek iným. Môžete všimnúť, aj pri tejto dvojkrydlovej bráne máme či už na jednej alebo na druhej strane bočné krycie lišty, ktoré slúžia nielen ako vizuálny prvok brány, ale aj ako bezpečnostný. Samonosná brána je najčastejší typ brány, aký momentálne zákazníkom montujeme. Výhodou samonosnej brány je práve to, že sa posúva popri vašom plote. To znamená, že nepotrebuje žiaden priestor, ktorý by zaberala smerom dovnútra. Čo sa týka samotnej realizácie, máme tu namontovaný pohon značky Key Automation, čo je talianska značka. K tomuto pohonu sú namontované aj bezpečnostné fotobunky, ako vlastne fungujú. Ak sa brána zatvára a niečo cez tú fotobunku prejde, pohon bránu automaticky zastaví a spraví spätný chod. Ako ste si mohli všimnúť, celá táto zákazka je vyhotovená v antracitovej farbe, čo je v súčasnosti jedna z najpopulárnejších farieb. Naše výrobky podliehajú niekoľkostupňovej povrchovej úprave, to znamená, že sú bezúdržbové a určite vás prežijú. Teším sa na vás v ďalšom videu.